Teraz vám ukážem vlastne vybrať to, čo sme si vybrali a presunúť to vlastne tam, kam to potrebujeme. Zoberete si obrázok, ten, čo ste si vlastne obrezali, stlačíte si Move Tool a ako vidíte, keď na to kliknete, tak sa vám tam ukážu také nožničky. Tie nožničky vám zoberú ten vybratý obraz a môžete to presunúť. Ja to chcem presunúť sem, aby sme z toho vytvorili také väčšie oko. No, ak to tam máme celku dobre zapasované, stačí nám dať, že select a select a deselect a to vám zruší vlastne tie mravce, ktoré vlastne okolo toho behali a to je vlastne ten výber. Teraz čo chcem urobiť, zase kliknem na ten elliptical mark tool a snažíme sa zase obrezať ten väčší kruh. Tento som moc dobre neurobil. Tak ešte raz. Takto. Plus, minus. Takto. Teraz zase zoberieme tento Move Tool a presunieme to sem. Takto. Dáme to sem ako jedno oko. Teraz máme Alt a ukáže sa nám taká dvojšipočka. Čo táto dvojšipočka urobí? Tá nám skopíruje ten náš výber a máme vlastne dve oči, ktoré potrebujeme. Stačí dať Select a Deselect, čiže CTRL, keby ste sa chceli naučiť skratky.